Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já vás srdečně vítám na vernisáži vánoční výstavy Betlému s názvem Půjdeme spolu do Betléma. Tuto výstavu připravila kolegyně Vladislava Mária Kudelová z muzea Šumperku ve spolupráci s paní Vlastou Jiráskovou z Mohelnice. Dobrý večer, ja vás tiež veľmi pekne vítam na vernisáži výstavy o Betlémoch. Veľmi pekne ďakujem za prvú pieseň, lebo sa nádherne hodila, je to adventná pieseň, nie je ešte vianočná a to je veľmi dobrý výber, pretože ešte samozrejme neoslavujeme Vianoce, dokonca ešte nie je ani adventná nedeľa. Ale je to krásny výber piesne v očakávaní nastávajúcich udalostí. My sme pre vás pripravili v múzeu v Mohelnici v spolupráci i s Vlastou Jiráskovou výstavu Betlémov, ktoré predstavujú Betlémy jednak z menšej časti zo zbierok Mohelnického muzea, ale z väčšej časti zo zbierky Zdenky Havránkovej a taky zo zbierky Vlasty Jiráskovej čiastočne. I uvidíte krásne krajkové Betlémy, ktoré sú jej dielom alebo dielom žien zo spolku. Vianoce, ako vždycky si Vianoce, my už dneska nevieme predstaviť bez stromčeku, tak v minulosti trebárs o mnoho častejším symbolom Vianoc bol Betlém. Stromček je pomerne nový symbol, je to až symbol vlastne v mestách 19. storočia a na vidieku 20. storočia. A Vianoce sa oslavovali tak trochu inak ako dneska. Ale je veľmi pekné, že stále ešte, aj keď nemáme doma Betlém, aj keď niektorí ľudia samozrejme majú, že pripomíname vlastne v múzeách výstavami Betlémov, ktoré sú pozbierané či už od starších tvorcov, ktorí vyrábali Betlémy pre seba alebo pre širšie okolie, alebo od súčasných autorov, pretože veľmi veľa súčasných autorov sa vrátilo k tvorbe Betlémov po roku 89. Do roku 89, keď sa pozriete na výstavy alebo na prezentácie, tak vlastne za celú éru socializmu sa Betlémy až tak vôbec nevystavovali a nestávali do popredia. A samozrejme ich tradícia toho vystavovania pomaly zanikala. Betlém, slovo Betlém je odvodené od mesta, kde sa Ježiš narodil. A v Čechách, hlavne v staršom období, sa používalo slovo jesle. Nie Betlém, ale aj Betlém. A môžeme to považovať za synonymum. Popisuje vlastne udalosť, ktorá je napísaná v Evangeliu. Každý Betlém, aby bol Betlémom, tak popisuje to narodenie Ježiška v meste Betleheme. A kedy sa začalo zobrazovať to narodenie, tak to je staré ako samo kresťanstvo. A v prvých zobrazeniach narodeného Ježiša sa nenachádza Mária, ani Jozef, ani traja králi, ale iba Ježiš. A zaujímavé, že osel a vôl, ktorí v žiadnom evanjeliu spomenutí nie sú, ale v katakombách je zobrazenie Ježiška vlastne s týmito dvoma zvieratkami. Takže tie nájdeme v Betlémoch alebo na zobrazení narodenia od najstaršej doby. Až neskôr sa k tomu pridala k zobrazeniu Panna Mária, až keď bola v koncilom Efezu uznaná za rodičku Boha. Takže od 5. storočia sa zobrazuje už aj vlastne s Máriou Ježiško a potom neskôr sa tam ešte pridal Jozef. Prvé zobrazenie Betlému nájdeme v Itálii, a to v 13. storočí. Zobrazenie ako dodnes zachované. A odtiaľ vlastne jezuiti celkom šírili to zobrazovanie, ale hlavne stavby, takých najskôr doskových Betlémov.
A u nás sa prvý Betlém náš vlastne zachoval zo 16. storočia z Prahy. Väčšia časť Betlémov na tejto výstave pochádza zo zbierky Zdeňky Havránkovej, ktorá ju vlastne tvorila niekoľko rokov. Pre ňu bola tvorba alebo zostavovanie Betlémov ako terapia pri jej ťažkej chorobe. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám budúci pokojný advent a krásne Vianoce, radostné.